Chodź, Anita, chodź po mnie, chodź, powiedz. Wyszła po mnie. Luna, nie zaledaj. Taka nerwozna na mnie. Ježiš. O! Trápna. Ty trápna, Greguško, vlastne niekto povedal takú... Jaj! Čakajte, obetujem svoje tenisky za natáčanie vašej hry. Sorry, baby. Jaj. Ty trápna. No. Gregušková najtrápnejšia. Ja prehrám teraz, to není možné. Trošku vierne. Ja si to nakreslím. Čo je, prídi si to celé. Nakresli, no. Dobre, tu si skončila, na nich sa stačilo. Tak tu si skončila. Ja tam nevidím tú čiarku, ale nevadí. Tam je, ja vidím. Si trápna. Koho predbiehaš? Teraz ti opäť nábúram, hej. Dáš, či ne? Teraz do Danica ešte vojde? Kde som skončila? Kde to bolo asi? Prekažka. No ja tam, tu som skončila. Zlatá stredná cesta, čo ti poviem. Ja idem tam to ženie. Ona je zárčnou zrazu, víš? Stále, keď som bola malá. No, ale sme si to spravili na lavici. Kde som teraz? Zlatá stredná cesta, ne? Jaj, taká chudá. A keď prekažka, jak môže byť prekažka cez celú dráhu? Tu cestu mala ísť. To sa nedá. Ja idem tam ináč. Aj ty pregažka. Áno. Že není normálne. Ja teraz ma bolí ríč. Pochváľne, to si dali. Daj sa chvotať. Ale tak ti pič. Ja idem tam ideš. Tak, ja som hotová. Čo A ty je robíš? už zrušený. Ja není zrušený, lebo ona tu vôbec nešla. A ešte raz. Fakt? Piču, ja som proste. Ty čo robíš? Prečo som zase tam? Aj tak som vyhrala, proste podvádzate. Beriete